tak, Juraj, máme pre teba ponuku, ktorá sa neodmieta. Po zasadnutí nášho malého krízového štábu sme sa všetci jednoznačne zhodli, že jediným správnym kandidátom, ktorý môže letieť do Texasu a zastupovať našu nemocnicu v prípravnom týme, si ty. Nie som. Ale áno. Ale neboj sa. Všetko ti predstavím a vysvetlím. A keď Jarkin Ex prestane vyvádzať, tak prídem a vystriedam ťa. Nie, takto. Ste naozaj zlatý, že mi takto dôverujete. Mám vás všetkých rád. Ste mi ako rodina, ale... Ale? Ja nemôžem ísť do Texasu. Pretože idem do Popradu. Za Hanou. Fakt? Hej. Yes! Chce ťa? Áno, áno. Len čakala, kedy to poviem prvý. Ó, perfektné. No, dobre. Takže o jedného chirurga menej. Veď to by sme ešte nejako zvládli, ale... Kto do toho pôjde namiesto Vrabca do Texasu, čo? Dobre vám to povedať. Pôjdem ja. Nebojte sa, nebudete tam dlho sám. Vyriešim sestru a pridám sa. Pridáme sa, pretože aj ja prídem ako asistentka. Áno. Tak rýchlo kurz geniality. Poďte, vysvetlíme vám s doktorom Vrabcom, aká bude vaša presná úloha. Adriška. Čo? Mňa neoklameš. Viem, prečo sa zima ponúkol. Akože, neviem, čo vieš a neviem, čo si si domyslel, ale nechaj si to pre seba. V každom prípade ďakujem. Mne? Áno. No za čo? A keby ste s tým vyšli na svetlo sveta a Vajnorsky by sa to dozvedel, tak... Áno, a čo si myslíš? Prečo sme s Jakubom ticho? Tak prosím ťa, už ma netrápa, buď ticho aj ty! Ale to už také vážne. Tuto tabletu každý večer a srdce bude byť ako hodinky. Ďakujem. A už sa nestrápa, to všetko dobré dopadlo. Ty si tam oddychol. Ja musím počkať, kým sa zobudí. No, čo, zistil si spia spolu, či nie? No, tak toto neprezradím, aj keby si ma mučil. Ty kokos, takže? Ale neboj sa, už nebudú. Ide do Texasu. Tajný pár môžeš nahradiť ty s Vlkom. Tak čo, ako ste na tom? Zbalila si ho? Čo? Ostáva? To ja som vôbec nikdy... Karkulka, no tak povedz pravdu. Dobre, musím... Ježiš, ja som zabudla, že ja musím... Čo si zabudol? Počkaj, prepáč.